Dobrý deň. Jednou z najčastejších príčin poruchy klimatizácie je úbytok chladiva zo systému. Spoločnosť EasyClima uviedla na trh rad výrobkov, ktoré vám umožnia vyriešiť tento problém svojpomocne. V tejto epizóde vám ukážeme, ako pomocou našich výrobkov doplniť chladivo 134 IV do klimatizačného systému v aute. Najskôr sa uistite, že ste v bezpečí. Prvý krok. Nájdite nízkotlakový port. Je to jediný port, do ktorého sa zmestí naša hadica a vyzerá takto. Ak máte problémy s nájdením nabíjacieho portu, pozrite si stránku easyclima.com/portfinder, nájdete tam užitočné informácie. Druhý krok. Naštartujte motor vozidla a zapnite klimatizáciu. Uistite sa, že klimatizácia je nastavená na minimálnu teplotu a maximálny prietok vzduchu. Teraz, keď ste našli nabíjací port a naštartovali vozidlo a klimatizáciu, môžete prejsť k tretiemu kroku. Pripravte súpravu. Odskrutkujte ventil. Naskrutkujte nádobu s naším prípravkom. Pripojte adaptér. Pripojte hadicu k portu. Odpojte bezpečnostné zariadenie, stlačte ho a je to. Jemne pohnite koncovkou, aby ste sa uistili, že je bezpečne pripojená. Zaskrutkujte ventil na prepichnutie nádoby. Držte súpravu hore dnom a potom začnite nabíjať odskrutkovaním ventilu. Ukazuje náš tlakomer nedostatočný tlak. Doplnenie chladiva by malo problém vyriešiť. Ak tlakomer ukazuje príliš vysoký tlak, prerušte postup a kontaktujte servisného technika. Pozrite sa, ako vám výrobky EasyClima môžu pomôcť obnoviť účinnosť vašej klimatizácie.